Takže taká ďalšia téma, o ktorej je potrebné hovoriť v súčasnej dobe, sú aj nelátkové závislosti. Je to téma, ktorá ohrozuje vlastne súčasnú slovenskú populáciu. V minulosti sa tomu venovala o mnoho menšia pozornosť, ale ten prudký rozvoj nelátkových závislostí nás teda upozornil, že ľudia si vedia poškodiť zdravie, stať sa závislými, prísť o majetok, poškodiť si psychické zdravie aj bez toho, aby do seba vpravovali akúkoľvek látku. V súčasnosti vlastne hovoríme o takých 5 základných typoch nelátkových závislostí. Mnohokrát sa tomu ešte hovorí, že závislostné správanie, pretože nie všetky sú akceptované Svetovou zdravotníckou organizáciou. A do tých 5 oblastí, a začala by som tou najrozšírenejšou, tam patrí gambling alebo patologické hráctvo, ktorý ale už dneska má také dve podoby. Jednak je to závislosť od výherných hracích automatov, ale nesmieme zabudnúť, že existuje tzv. Komunikačná závislosť alebo komunikačné závislosti, keď človek je namotaný o mnoho viac na proces alebo má problém s procesom hry a nie ide tam až tak veľmi o výhru. To znamená, tam patria rôzne sieťové hry, zneužívanie mobilného telefónu, četovanie, surfovanie, kde vlastne tí ľudia naozaj niekoľko desiatok hodín denne trávia v tom virtuálnom prostredí, strácajú kontakt s realitou, rozbiehajú sa im rôzne psychiatrické problémy, mnohokrát prichádza až ku kolapsu organizmu. To je jedna veľká téma. Druhá veľká téma, ktorá podľa mňa aj je na druhom mieste, je téma porúch príjmu potravy. A teda samozrejme tam patria mentálna anorexia, mentálna bulímia, ale aj patologické prejedanie, to je taká tretia forma, o ktorej sa hovorí menej. Keď o tomto hovoríme, tak ja by som rada spomenula, že tretina mentálnych anorektičiek stihne zomrieť do 18. roku svojho života. Pre porovnanie s ilegálnymi drogami toľko ľudí sa nestihne predávkovať do toho 18. roku života. Že je to teda naozaj veľká téma, ktorá naozaj extrémne poškodzuje toho jedinca. Je to teda väčšinovo ženská diagnóza a nesmierne poškodzuje aj to rodinné prostredie. A myslím, že to už je v súčasnosti veľmi medializované, že o tom sú nejaké filmy, nejaké romány sa dajú čítať. A dôležité je, že ako je anorexia témou mladých dievčat, tak mentálna bulímia je skôr témou dám, ktoré presiahnu ten 30. rok života a snažia sa nejakým spôsobom ovplyvňovať svoje zdravie. Taká novinka v tejto téme je, že my máme takúto asociáciu s tým zvracaním, ale dneska moderný farmaceutický priemysel ponúka laxatív a diuretík, to znamená prostriedkov, ktoré nám pomôžu sa vyprázdniť, takže mnohokrát tá dáma skôr zneužíva nejaké preháňadlá, nejaké odvodňovadlá a vlastne ani nemusí prísť k tomu typu bulímie, kde je teda súčasťou zvracanie. To je ďalšia veľká téma. Keby som chcela byť fair play, tak asi tretia je obrovská téma závislosti na vzťahoch so svojimi 3 podobami. Je tam patologický vzťah rodič-dieťa. To vidíme v súčasnosti veľmi silne v spoločnosti, kde sa mladí ľudia neosamostatnia od rodiny, žijú, povedzme, ľudia okolo 40-ky so svojimi príbuznými. Nie je tam téma, že by nejak boli veľmi chorí ich rodičia. Čo je veľmi dôležité v tejto forme, je ten princíp, že obidve tie strany sú na sebe závislé. Že nie je zvláštny len ten 40-ročný slobodný muž, nie je podivín, ale aj povedzme tá mamina okolo 70-ky vytvorila všetko preto, aby tam nedošlo k tomu separačnému procesu. Mnohokrát tam nie je napríklad dôvodom úmrtie jedného z partnerov, povedzme tatina, kde tá mama si vlastne z toho svojho malého dorastajúceho syna spraví vlastne životného partnera. A to oslobodenie je nesmierne ťažké. Samozrejme táto téma platí aj u žien, ktoré vlastne celý život sa starajú o svojich rodičov, alebo opačne ich rodičia sa starajú o nich. Potom je tam druhá téma a to je patologický vzťah partnerský. Bohužiaľ mnohokrát v súčasnosti prezentovaný v téme
domáceho násilia, bohužiaľ veľmi prepojený s patologickým žiarlením, kde tie príbehy sú veľmi často publikované a sú nedozerné dôsledky vlastne tohto závislostného správania, ktoré mnohokrát končia usmrtením z jedného človeka z toho páru. V viac ako 99% sa teda jedná o usmrtenie ženy. A je to dané nie témou feminizmu, ale témou určitej fyzickej vybavenosti, že keď teda muž so ženou príde do fyzického konfliktu, tak to väčšinou končí v neprospech tej ženy. Ďalšia veľká téma, o ktorej sa podľa mňa na Slovensku budeme musieť ešte viac zmieňovať, je závislosť na sektách a kultoch. V tomto prípade nehovorím len o závislosti na sektách a kultoch náboženských, ale nesmieme zabúdať, že poznáme sekty a kulty aj politické, bohužiaľ na Slovensku prezentované hnutím extrémistov. Poznáme sekty a kulty ekonomické. To je tá téma pyramidových hier, kde mnoho ľudí prišlo o svoje majetky a nie len preto, lebo by boli nerozumní, ale pretože boli veľmi kvalitne zmanipulovaní s ľuďmi, ktorí boli na to zaškolení. Keď už chcem dopovedať celú pravdu, tak poviem, že existujú aj sekty a kulty výchovno-pedagogické, niekedy o skrátenie voláme psychologické, takže teraz trošku ohaním aj svoju profesiu, že moc psychológov nad osudmi ich klientov je tak veľká, že mnohokrát takí zmanipulovaní klienti sa teda oddajú príkazom psychológa, začnú žiť v nejakých komunitách a teda končí to zle, nedobre. Len tak pre spestrenie a odľahčenie, toto je veľmi častým motivom napríklad takých tých dobrých amerických hororov, kde niekde na tej strednej škole vlastne vznikne niečo ako kult alebo sekta. A potom tie horory veľmi radi pozeráme, len bohužiaľ deje sa to v inej forme, ale aj v bežnom živote. Ďalšia nelátková závislosť je závislosť od práce, tzv. Workoholizmus. Ja som osobne považovala túto tému za takú povrchnú alebo nie príliš aktuálnu v našej spoločnosti, ale naozaj čím ďalej viac ľudí s poruchami vzťahu k práce prichádza k psychologom a ten rozsah a poškodenie je tak nedozierne, ako keby užívali ilegálne drogy, že za tým je tiež veľký kus ľudského nešťastia a takých zmarených ľudských osudov. A poslednou je závislosť na sexe. Samozrejme tam má len dve formy a to je teda mužská a ženská forma, takže hovoríme o nymfománii a erotománii. Toto je taký ten rámec toho, čo máme zadelené vlastne do tých nelátkových závislostí.